Daniel, deje sa v našom hoteli niečo, čo by som mala vedieť? Toto je len taký žart. Nič podobné sa u nás nekoná. Prisám. Viete, že to našiel Kraken? Do pekla. Teraz si nemôžeme dovoliť spraviť ani najmenšiu chybičku. Viktor, ako môžeš byť taký lajdák? Keď ti niečo poviem, tak to musíš urobiť. Bol na mne spáchaný harašment. Čo? Chytanie za zadok. Ale to mohla byť náhoda. A ešte oblizovanie. A to náhoda nebola. Kedy? Keď som padol na pani predsedničku. Padol? Ale to nebola moja vina. Počúvaj, ako si mohol padnúť? Vieš čo, radšej mi nič nehovor. Idem teraz za ňou a ty sa modli, aby sa na teba nesťažovala. Ale... A toto nekonečne zmizne.